Do Fortniteu nám nedávno zavítala nová sezóna Lupičská, a.k.a. Chapter 6 sezóna 2 a my si ju dneska zahrajeme, prvýkrát na video. Túto sezónu som už síce hral, ale veľmi mi to úprimne nešlo, takže dneska skúsime dať čo možno aj vin. No. A nehral som veľakrát. A aj cez to, že som hral minule, bolo to možno týždeň dozadu. Takže nie som vôbec rozohratý, ale ideme aj tak na video. Guys, tak už som v hre a mám defaulta. Prečo ja chcem svojho Pillyho? Pilly, naskoč. Ale aspoň sa mi páči, že konečne vidím svoje HPčka. Ja mám strašne veľa bugov v tejto sezóne. No a kam teda padneme? Ja nechcem emote. Chcem mapu. Crime City sa mi úplne nechce hneď padať. Skúsime ísť tu niekde do shopu. Poďme tu napríklad. A padáme. Ja už mám Pillyho. V tejto sezóne je ešte veľa zbraní, ktorých som nehral. A tak by som si ich chcel zahrať čo možno dneska. Neviem, uvidíme. Ja, že to so mnou typek a ja náhodou nemám žiadnu zbraň. A neviem prečo mi nefunguje dať si healy a neviem prečo sa mi to seklo. Ukáž. Potrebujem zbraň. OK, tak zdrhám sa. Ne, dobre, máme singečko. Ja idem stať radšej preč. Pretože typek má samozrejme Midasa, takže to je tryhard a umrel som, pretože nejde mi skoupovať zbraň. Ja si myslím, že nádherný začiatok videa. Uberiem na mytickú zbraň. Padám do menšej lokácie. Ja teraz padnem náhodne, pretože som si nič neoznačil. Dám niekde rovno na štart. Poďme napríklad sem, na túto. Neviem, čo to je ani. Ale verím tomu, že tu nejaká zbraň bude. Tam sú barely dokonca hore. OK, máme to shotgunu. Tak sa mám dostať tam hore. Počkej, ja sa chcem dostať sem hore. Barely zmizli. Tak nič. OK, tu máme minička. Počujem tú čestku, let's go. Prosím, nespadnite do veľa veci. OK. Guys, som úplne spomalený v tom Fortnite, ak som ho dlho nehral. Tam som videl typka. Oj, ja som tie barely asi zničil. OK. V začiatku sa chcem nalútiť a potom keď tak pôjdem fightiť, pretože neumrú na prvého typka 100%. Guys, fighty. Tam je typek. Opa. Hit. Dostal. Musíme ísť shotgunou. Hop. Nie, to sa prebíja veľmi dlho. Ne. Ja nemám naboje? Tak počkaj, rýchlo nejakú zbraň. Rýchlo. Skáč. Na to vážne sekne. OK. Pistolka. Ja z toho dám.
Tak nedám. Guys, tam sú náboje. Wow. No, zabij ho. Konečne. Som skoro umrel. Ok, mám lepšiu shotgunu. Kámo, čo to je? Čo to je? Ok, aspoň sa naučíme teraz. Ľudia, čo som tu našiel? Wow. Wow, máme movement. A zbraň zároveň. Myslím, že sa to dá použiť jak zbraň. Guys, to je drill, rocket drill. A s ním sa dá lietať, počkajte, ja vám ukážem. Tak, ne takto, takto. Uj, dobre, pristaň. Jo, a takto s ním môžem letať. Ale seka sa mi to. Guys, nie je to náhodou trezor. Že by som vykradol. OK. Selfie stick. Predáš mi niečo? Ja, iba big shoot. Guys, z tejto sezóny novej mám v inventári zatiaľ len 2 zbrane. A tu je nový záchod, ľudia. A vy si hovoríte, že to je normálny záchod, ne? Prečo sa mi to seklo? Ipsa. Jo, vy si hovoríte, že to je normálny záchod. On je spoplatnený. On je spoplatnený. Za goldy. To je normálne výnimočný záchod, to proste nenájdete len tak vo Fortnite. Spoplatnené záchody. Guys, rád by som zistil, kde je automat na snajperky. Chcel by som snipul. Z tejto sezóny sa pokúsim natočiť viac videí ako z minulej. Teda viac ako jedno. To má prvé, uvidíme, či bude druhé. Nebude, už vám hovorím dopredu. Uvidíme. Guys, ja nechcem nič hovoriť, ale ja mám všetky zelené zbrane, to nie je dobré. Som veľa support dačo. Tam takto umrel. Tam je typek. Tu takto padá, tak to idem preč. Bye bye. Nemám chuť fajtiť. Poďme ľudia, to musíme vyhrať. To musíme vyhrať tú hru. Ja sa cítim na výhru. V minulej sezóne som dal 1 výhru. A v tej hre som dal 1 kill. Lebo som hral s kamarátom a on ma poťahal trošku. Ale teraz mám 1 kill. To znamená, že keď budem prvý, budem mať aspoň 2 killy. Alebo iba 1, typek možno umre na zónu a nechá mi kill. Teda win. Uvidíme. Mňa Fortnite teraz už až tak nebaví, ak ma bavil, keď som začínal točiť na tento kanál. Neviem prečo, pretože Fortnite je super hra, ale mňa to nebaví, no. Ja teraz skôr Roblox začal baviť viacej. Ale nebojte sa, Fortnite budem natáčať ďalej. Nebude to tak, že prestanem to hrať úplne. Nechcem nič, ale ide sem typek. Tak to som dead. Kde je môj drill? Letím preč. Bye bye. Bye bye. S takýmito tryhardmi ja nebudem fajtiť. Ja nemám dobrý loot, vôbec nemám dobrý loot. To je bad. Neviem, kam mám ísť, aby som neumrel. Aj keď ja umrem, to je mi jasné, ale... Kamo, jakže tam má HPčka dačo? Ja, to je ten airdrop. Guys, tam fajtia. Tam by som sa mohol vokať do ich fajtu. No tak je tu dole. Tu je. Kamo, nesikaj sa teraz. Pri fajte. Počkať. Nie, ono sa prebíja. Yes. A ty druhý.
Hopa, on ide takto zhora. OK, trafil som ho. Pekne ja. Poď, ten malo. Ne, typek mi ho vyžral. Tu je ten s predtým, že hej. No jasné, to bude on. To bude on. Wow. Nie, to nie je ten s predtým. Wow. Viete čo, ja ho odpalím. Yes. Yes. Preseň, preseň. OK. Prebi sa, prebi sa. Yes! Ja som ho zabil. Čo ti dáva? Kam asi vezmem druhé AR-ko. Budem mať viac na bojovej. Ja, tu je zase ten typek. Ja vám si chcel zobrať laserovku. Kde je laserovka? Tu. A ja si vezmem toto. Kde? Tam je. Wow, wow, wow. Hit. Dávam mu hity, dávam mu hity. Yes, zabijem ho. Nie. Typku. Letím preč. Né, nestihol som to. No tak škoda guys, ale ukázali sme si teda novú sezónu. No jasné, on mal exotickú zbraň. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like. Vidíme sa na budúce. Čo možno z Fortniteu. Majte sa. Ahoj.